mal povedať, ten minulý rok, po tom minulom teda katastrofálnom roku, ktorý doniesol teda strašne všetko zlé, tak ako jediné, čo doniesol dobré, bolo to, že som zistil, kto jaký je a ukázal sa charakter ľudí okolo nás, ukázal sa charakter ľudí aj v stajni a ako celé, takže bol dobrý, aj ten hrozný rok bol dobrý na niečo. Po tom zlom roku aj veľa opatrení, odišlo na minulý rok v priebehu roka 20 koní zo stajne, či viac menej teda boli to kone, ktoré zo zdravotných dôvodov. Ja som teda aj pripomienkoval, aj som teda dosť tvrdo sa obrátil na to, že niečo sa musí robiť s tým, že nemôže sa takto benevolentne pristupovať ku zraneniam koní v dostihoch, lebo strašne veľa koní odišlo po ťažkých zraneniach iným koňom v dostihu a tak boli to aj majitelia, ktorí tu mali jedného koňa a v podstate keď ten koň odišiel zranený z dostihu, tak už nechceli druhého koňa si kúpiť, takže bolo to troška ako také ťažké dosť pre nás. Ten nákup tých nových koní, je tu pár kvalitných, alebo teda pár dvojročných koní, ktoré by mohli byť kvalitnými dostihovými koňmi. Je to stajňa dosť ako teraz ako posilnená odchovancami kobyl, ktoré som predtým trénoval, takže uvidíme. Máme menej koní, ako sme mávali po iné roky, ako podstatne menej, ale ako verím, že sa to zasa rozbehne. Uvažoval, že skončím s trénovaním po minulom roku, lebo on ten rok predtým bol taký biedný, ale dalo sa to. A ten minulý rok nás postretalo všetko len zlé. Hovorím od zranení tých koní, ktoré sa diali ako každým dostihovým dňom, od odchodom ľudí, od problémy zdravotné koní, ktoré sme nevedeli zistiť, teda, že kone nám kašľali, polmaštale kašľalo, dvojročné, trojročné, všetky kone kašľali, boli problémy, ako nevedeli sme zistiť, z čoho to bolo, až nakoniec sme vlastne zistili, že teda to bolo viac menej jednou ako krmivom teda a tak ako bolo to deprimujúci rok a hovorím, nemá to cenu ako asi sa takto trápiť ďalej, ale čo mám jednu teda možno dobrú vlastnosť pri tom všetkom, že nerád sa vzdávam, som pomerne dosť ako v tomto smere, že aj keď úspechy pozbudia každého, ale neúspechy málo koho a som možno v tej vďačnej skupine, alebo vzácnej teda, že aj keď sa nedarí, tak sa nezdám a snažím sa ísť ďalej a dojsť na to, prečo to nejde. A som si povedal, že odísť ako spadnutý na dne určite neodídem, neprestanem a možno raz prestanem, ale neurčite, keď sa takto nedarilo a nedarí, takže ako ja nevravím, že to bude tento rok, ako ono je to beh na dlhé trate pri koňoch, ale raz sa to šťastie musí usmiať, hovorím aj na nás, takže príde aj to a takže to bol asi taký ten zlom, taký ten impuls, že predsa sa nevzdám, keď to nejde a hanbel by som sa ráno pred sebou sa pozrieť do zrkadla, že to je ten človek, čo sa vzdal a odišiel, keď to nešlo. No. Ako čakať od 6, 7, 8 ročných koní, že sa zlepšia je ako asi utopistické, takže to asi nie. U tých trojročných koní sú tam dva kone veľmi nadané. Žiaľ Bohu sú to troška surové zelené kone, ktoré ako tlačiť na ne teraz dneska ešte je veľké riziko, hovoríme o začiatku mája. Sú to kone, ktoré by potrebovali ešte tak počkať do polovice sezóny alebo ešte možno troška neskoršie. U jedného sa jedná možno až o 4-5 ročného konia, ktorý bude si myslím, že veľmi vynikajúcim koňom. Takže sú to dva kone, dva trojročné kone. Jednu mám zasa takú, s ktorou moc behať nemôžem, musím ušetriť za to, na čo chce majiteľ, takže sú to dva kone veľmi dobré a perspektívne. No. Je tu jeden ešte koník, ktorý, ako poviem na rovinu, je to zeleným koňom, surovým takisto koňom, ale je to kôň, ktorý myslím si, že je veľmi, veľmi kvalitným koňom slovenského chovu, takže sú to v podstate z trojročného ročníku, sú tam tri kone také zaujímavé. No. U mladých koní tých dvojročných sú tam dva také nádejné kone, si myslím. No. Samozrejme s jedným je troška problém ten, že či tu zostane ďalej. Je to koň, ktorý by v podstate pri dobrých výkonoch mal odísť inám do zahraničia, do tréningu. Takže či tu bude ďalej a či nám pomôže odraziť sa ďalej, je otázne, ale je to perspektívna kobila určite ako veľmi nadaná. Takže aj keď teraz nás zrovna trápi s menšími zdravotnými problémami, dúfam, že s menšími, ale že to je len taká detská choroba.
Takže nemyslím si, že je to zrovna tento rok na také odrazenie z dna, ale pravím, keď sme 5 rokov padali niekam do blata na dno, tak nemyslím, že zrovna jedným rokom sa stane zázrak a je tá sinusoida, keď išla dlho dole, tak asi pôjde dlho hore. Môžete sa rozkrájať a byť sebe lepší tréner, tak to derby treba nikdy nevyhráte. Takže preto je to dávať si také, že vyhrať derby alebo tak. Môžete sa celý život snažiť robiť, čo chcete, derby nevyhráte. A raz k vám môže prísť taký kôň, ako nenápadný a zrazu je z neho derbista a budete mať jedného derby víťaza a ďalších 20 koní vám v maštali nevyhrajú ani 5. Takže on to vždy hovoril pán Sukovský. Není problém, alebo není umenie mať jedného kvalitného konia, ktorý vyhráva všetko, ono je to v ňom, ale mať 20 koní v maštali a keď z toho 15 vyhraje, to je umenie. Mám teraz sen taký, aby sa to vrátilo do tej polohy, aby sme z tej roboty ozaj mali radosť. Ozaj je to také, ten sen, ako o tých snoch, ako chcem spraviť, ako možno sa to bude dať niekomu ako úplne málo, ale chcem spraviť pre jedného majiteľa, má tu potomkov z jeho matiek a uzatvárajú stávky, či ten kôň sa niekedy vôbec dostane na dráhu. Ja hovorím, že si dokonca vyhrá. To sú sny, keď urobíte niekomu radosť. Môžete skonkretizovať alebo nechávať? Môžem konkretizovať. Pán brat má Stáňa Boat Publicity, má u mňa dva kone, jedného trojročného, jednu dvojročnú kobylu, ktoré došli v dezolátnom stave z chovu. Dokonca sme museli dať toho dvojročka ešte na rok do výbehov na pastviny a už sú teraz pomaly aj uzavreté stávky na ňu, že či vôbec niekedy na dráhu sa dostane. Urobiť takto pre takého človeka, alebo teda pre pána brata radosť v tom, že sa podarí tomu koňovi vyhrať, tak to on určite sa bude tak tešiť, tak keby ako vyhral pre možno nejaká iná Stáňa, keby vyhrala derby. Čiže to sú také morálne víťazstvá, ktoré ako dal tým koňom šancu. Mal veľkú radosť pán Lipták, keby sa nám podarilo s nejakým z tých jeho koní, nebudem menovať, z jeho koní vyhrať nejaký veľký dostih, ako určite listed dostih alebo podobne. Lebo on má zase ambície vysoké, veľké, ako na veľké dostihy. Malé dostihy ho nezaujímajú, zaujímajú ho veľké dostihy. Takisto treba, keby vyhrali Topolčanky doma prekážkový dostih. Pán inžinier horný riaditeľ Národného žrebčína sníva stále o prekážkovom koňovi, stále sa k nemu nevieme dopracovať, keď nejakého začneme robiť, vždycky sa nejaký zdravotný problém tomu pridrží. Ako není to tak ľahké dneska nájsť z tých koní ako prekážkového koňa a hlavne špičkového prekážkového koňa. Takže to sú také sny a mohol by som menovať tak ďalej. Treba Stáňa Branko a Marian, takisto majú Mr. Dragana, ktorý je pokrstený po pánovi Galovičovi a aby dosiahol treba úspechy tak, jak jeho mama, ale hovorím, je to surový zelený kôň, trojročný a to bude kôň jak Misty Time, ktorú som trénoval, takisto, aký by on je úplne jak tá jeho mama, ako tá vlastne sa chytila naskoro, áno, takže ako, to sú také malé víťazstvá a to sú také moje sny, aby sa takto urobili radosť. Alebo či je to Dano Liďák, Stáňa Esko, takisto hľadá stále, mala začiatky dobré, teraz sa borti s problémami. Kone minulý rok 2 zranené, alebo teda 3 kone boli 3 zranené, jeden dokonca skončil kariéru dvojročok hneď po prvom dostihu. A takéto veci, takže ako určite víťazstva sú tam. Teraz prehral Onos určite, alebo hlavu posledný dostih, čo behali. Keby vyhral, tak by sa obrovsky tešil, ako žije preto a má z toho radosť a baví sa a je to úplne jedno, či to bavíme sa, rozprávame sa my tady o 2. alebo o 4. kategórii, takže a mohol by som takto menovať ďalej, určite som zabudol aj ostatných, je to pán Arpáš, ktorý má už vlastných odchovancov, taká Belami, keby sa jej podarilo vyhrať, aj keď akýkoľvek dostih, ale ten by sa ako od radosti s nás bláznil, takže to sú víťazstvá tých ľudí a preto som povedal, robiť tých ľudí šťastných okolo, to by som bol rád, to by bolo. A toto sa vám v podstate dlhé roky darilo, vy ste tu mali tú partiu, čo sa tu stretávajú piatky, ako taká drží spolu, v podstate to jadro asi ostalo, ne? To jadro zostalo, to jadro funguje ďalej, to jadro vlastne sponzoruje dostihy, jeden dostihový celý deň v Topolčankách, chodia sem každý týždeň, každý piatok, tu majú grilovačky a každý týždeň sa tu stretajú a podpichujú, do čo behá, čo vyhraje, čo bude behať a podobne a držia spolu a je to dobrá partia, dokážu ísť spolu na dostihy, dokážu si spolu posedieť, pooslavovať, pogratulovať si, ako prajú si jeden druhému a to je práve to, prečo som sa asi nevzdal, no, že ostalo tu pár takých, pre ktorých sa to oplatí robiť. Hľadám prekážkara a hľadám takého koňa, čo vyhraje derby.